príležitosti otvorenia nového zboru a veríme v Ježiša Krista, veríme, že On zmenil naše životy, veríme, že On má riešenie na každý problém a je odpoveďou On sám do každej situácie. Boh má pre teba a pre nás má dobrý život, má dobrú, skvelú budúcnosť a Boh rád prebýva na miesta, kde sú ľudia, ktorí žijú v blízkosti Boha. Preto poďme teraz ďalej, poďme chváliť Boha a poďme mu veriť, pretože sa mu oplatí poverovať a veriť. Takže poďte, majme teraz tento čas, stráme ho spolu v blízkosti Boha, pretože On sa chce do dnešného večera.
Thank you.
ďakujem, ste vám tu, boli ste skvelí. Nech sa páči, môžete si sadnúť. Pre nás, ktorí dnes Rómovia, táto pieseň hovorila, z celého srdca ťa milujem a chválim Ježišu Kriste, pretože si zomieral za mňa. Pretože si zomrel na kríži, preto ťa budem z celého srdca chváliť a budem ťa milovať. Dovolte, bratia a sestry, aby som vás všetkých privítal, aj hostia, ktorí ste prišli. Tešíme sa, že ste dnes večer tu nás s nami, pri tejto slávnosti otvorenia nového zboru. Zvlášť by som chcel tu nám privítať medzi nami brata biskupa apoštolskej cirkvi Jan Kalibu. Vítaj, brat biskup. Za mesto by som chcel tu nám privítať pána Benjamina Bančeja a pána Jasovského. Ďalej by som chcel, aby sme privítali oblastného správcu Košického kraja, brata pastora Petra Libu. Vítaj. Za Košický kraj oblastného správcu Janka Ševčíka. Aby som chcel privítať tu na predstaviteľov cirkvi, ktorí prišli z tohto mesta okolia. A chcem privítať brata farára Juraja Gajdošacího. Vlastnej cirkvi bratov Mina Klča, Bogdana Rovačka, pastora Pira Vám. Takisto chcem privítať aj všetkých pastorov, ktorí ste prišli. Sme radi, že ste prišli, lebo ste požehnaní a tešíme sa, že ste tu s nami z celého východného Slovenska, takže vítajte, bratia pastori. Vítajte aj domáci, aj vy hostia, ktorí ste prišli, či z Košíc, alebo či z dedine. Verím, že Boh pre každého má dnes pripravené svoje požehnanie. Boh chce, aby... Sláva Bohu. Boh chce, aby celý svet bol spasený, aby z každého národa, z každého jazyka mohli prísť k nemu. Boh má plán, pre každého jedno z vás má svoj osobitý plán a má pripravené dobré veci pre váš život. A druhá paralipomenom, v Božom slove je napísané v druhej paralipomenom 16. kapitole 9. verši, že oči Hospodinové chodia po tváre celej tejto zemi, sem a tá hľadia, aby dokázal svoju silu pri tých, ktorých srdce je celé obratené k nemu. Je to práve 8 rokov, pred 8 rokmi Boh začal si volať romský národ, romský ľud, aj tu nás Michalovec a z okolia, z týchto dedín. Romovia začali obracať svoje srdce k Bohu. Začali sa otáčať k Bohu a dnes sme tu svedkami toho, že bude tu na Michalovcia jeden, veľmi, že zdravý a požehnaný romský zbor, cirkevný zbor. A za to patrí Bohu sláva, chcem povedať. Nie je to ľudská snaha, nie je to ľudské snaženie, žiadna zásluha, ale je to Duch Svätý, ktorý vypôsobil. Viete, že Rómov ťažko zmení na Slovensku, ale jediné Boh je ten, ktorý dokáže zmeniť každého človeka. A Rómovia milujú Boha. Je to tak? Amen. Tieto veci sa stali práve tam, kde srdce hľadalo Boha. A srdce človeka hľadá Boha, tak tam Boh sa sprítomňuje svojou mocou a tam prichádza zmena. Nie je to akákoľvek neriešiteľná situácia, keď Boh príde, tam príde aj tá dobrá zmena, to dobré od Boha. Takže vítajte na tomto mieste, ja by som už teraz pozval brata biskupa Janka, aby sa k nám prihovoril. Nech sa páči. Drahé sestry, drahí bratia a ženy, zastupca pán primátora, Michalovce, som na získal Košice, Michalovce, a taktiež rediteľa úradu sociálnych vecí, pána rediteľa Michalovce. Som rád, že vás môžem pozdraviť taktiež predstaviteľov cirkvi, ktorí ste tu boli predstavení, pastori z apoštolskej cirkvi, oblasti správcovia. Som rád, že dnes tu môžeme byť. Dnes je tu Božia slávnosť k tomu príležitosti otvorenia nového cirkevného zboru. Na Slovensku v podstate tento zbor cirkevný, rómsky, je už po poradí 10. Máme 10
oficiálne ustanovených rómskych zborov na Slovensku. Amen. Nehovorím o hľade staníc, cirkevných staníc, že ďakujem Bohu, že máme viacerých, aj predpokladujem, že budeme mať krátkej budúcnosti viacej cirkevných zborov. Za chvíľučku chcem previesť ako ustanovenie, oficiálne ustanovenie zboru, pastora, ale prv ako to urobím, chcem sa s vami podeliť Božím slovom. Áno? Sláva Bohu za Božie slovo. Takže ja vás poprosím, môžeme si otvoriť Božie slovo, ktoré máte tú Bibliu, zo Žalmu, Žalm 63 a budem čítať prvých 7 veršov a ja vás poprosím, keby sme k úcte k Božiemu slovu mohli povstať, čítajú Božieho slova, môžeme povstať a budem čítať tieto Božie slova. Bože, Ty si môj silný Boh. Hľadám ťa hneď za svítania. Moja duša žizní tužbou po Tebe. Moje telo prahne po Tebe vo vyschlej zemi a zomdlenej bez vody. Tak budem hľadieť na Teba, svätyni, aby som videl Tvoju silu a Tvoju slávu. Lebo Tvoja milosť je lepšia ako život. Moje ústa ťa budú oslavovať. Tak ti budem dobrorečiť po celý svoj život. Tvojo mene budem pozdvihovať svoje ruky a ako dukom a sadlom bude sa tam tak cítiť moja duša a moja ústa ťa budú chváliť. Budem ťa chváliť plesajúcimi rtami. Keď sa rozpomínam na teba, na svoje loži, za nočných stráží, rozmýšľam o tebe, o Bože. Bože, ďakujeme Ti za Tvoje slovo, za tento čas, za túto chvíľu a prosím, veď nás duchom Tvojim svetným aj dnešný podvečer. Bože, aby na tomto mieste Ty si bol oslavený a vyvýšený. Ty, Bože, ktorý si Otec, Syn a Duch Svätý a Tvoja cirkev nech je požehnaná. Použij si ma, Bože, aby som vedel povedať to dnes podvečer, to, čo chceš, aby bolo povedané tu na tomto mieste. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Vďaka Bohu za Božie slovo. Luther povedal o Biblii, že Biblia nie je antická ani moderná, pretože Biblia je vždy živá. Božie slovo je vždy živé. A z tohto úseku písma dnes večer chcem krátkosti, naozaj nechcem dnes zvlášť kázať, ale chcem vyjadriť to, čo mám hlboko v svojom srdci pre nás, pre toto slávnostné zhromaždenie. Čítali sme tento úsek, je to prvých 7 veršov a sme, ak sa pozorne čítali, tak v tomto úseku písma. Bože, Ty si môj silný Boh a hľadám ťa hneď za svítania. 7. verš, ktorý sme čítali, sa pozorne počúvali, keď sa rozpomínam na teba, na svojej loži za nočný dní, za nočný strážak. Tento úsek hovorí o tom, ako prežiť jeden deň. Ako prežiť jeden deň s Bohom. Ako prežiť jeden nádherný deň. Koľko ľudí v dnešnej dobe sa bojí ráno vstáť do dňa. Koľko ľudí sa bojí prežiť jeden deň? Koľko ľudí v dnešnej dobe majú problém si ľahnúť, lebo sa boja noci. A dnes hovorím jeden návod, biblický návod, pretože Boh nám dáva návod, ako žiť. Boh nám dáva, aby sme prežili jeden nádherný deň. Ak prežiješ deň, prežiješ rok, prežiješ život. A ja prajem všetkým vám, aby sme prežili jeden nádherný, požehnaný život. Amen. Tento cirkevný zbor, ktorý dnes tu bude ustanovený, no, tento cirkevný zbor, prajem vám, aby ste prežili a zažívali takéto dni. Božie dni.
aby sme všetci zažívali tieto Božie dary. Takže veľmi krátko si poviem niekoľko bodov. Ako je možné? Je možné? Určite je možné prežiť deň, krásny Boží deň. Nielen nedeľu. Nielen nedeľu ráno, nielen nedeľný deň, ale každý deň. Deň, ktorý nazývame všedný deň. A každý jeden z nás. Pretože Boh nehľadí na osobu. Pre Boha nie je problém, či niekto je Róm, alebo nie je Róm. Pretože Boh na všetkých miluje rovnako. Amen. Sme Božie deti. My všetci máme Otca v nebesiach. My všetci máme Pána Ježiša Krista, ktorý na kríži Golgoty zomieral za nás. Za každého z nás. A my všetci máme Ducha Svätého. Všetci. Bez rozdielu pár pletí. Máme Ducha Svätého, ktorý nás chce viesť a uvádzať každý deň do Božej prítomnosti. Žijeme v dobe, keď ľudia sa boja líhať i stávať. Niekto povedal, že žijeme v dobe, keď ľudia nemajú radosť ani ten, kto predáva, ani ten, kto kupuje. Pretože sme stratili niekde vzťah s Bohom. Stratili sme hlboké obecenstvo s Bohom. Možno, že sme stratili princípy Božie, biblické princípy. Možno, že sa potrebujeme navrátiť k Božím princípom. Všetci. Áno? Amen. Takže niekoľko slov. Prvý princíp. Prežiť deň, že ráno Bože zasvítaj. A večer končí. Že by si mohol povedať, Bože, ďakujem ti za tento deň. Takže prvý krok je, Bože, ty si môj silný Boh. Prvý princíp je vedieť, kto je tvoj Boh. Poznávaj Boha na všetkých svojich cestách, žalmista hovorí. Poznávajme Boha. Boha poznáme v písme svetom. Potrebujeme čítať si Bibliu. Biblia pod pôsobením Ducha Svätého dokáže zmeniť ľudí. Najtvrdších hriešníkov zmenila. Áno, Boh je mocný. Mení cez pôsobenie Ducha Svätého a cez Božie slovo. A dovolme, a ďalšiu vec, dovolme Duchu Svätému a Bohu, aby sme s ním mali osobnú skúsenosť. Boh nie je vymyslený Boh. Boh nie je vzdialený Boh. Boh dokáže premieňať ľudské životy. Dokáže oslobodiť alkoholika od alkoholu. Nemorálneho človeka, ktorý žil v nemorálnosti, Boh dokáže oslobodiť a učiniť nového človeka. Myslíme nového, myslíme v novom zmyšľaní, v novom charaktere. Boh je to mocný urobiť. A my tomu verím, že mnohí, alebo verím, že dokáže potom všetci tu, ako neviem už, že máte túto skúsenosť, že Boh pôsobil a pôsobí vo vašom živote. Sláva Bohu. Takže, kto je tvoj Boh? Kto je môj Boh? Niekto povedal, že ak náš Boh je malý, Goliáš je veľký. Ale ak tvoj Boh je veľký, Goliáš je malý. Neznamená, že nebudeme mať problémy, my ich máme a my ich vždy budeme mať. Ale spôsob, ako sa riadíme, ako žijeme, akým pohľadom sa pozeráme na život, je dôležité, kto je náš Boh. A tento žalmista hovorí Dávid, Bože, ty si môj silný Boh. Znova zacitujem Lutera, známeho reformátora, ktorý povedal, že kresťanstvo je o osobných zámenách, alebo o privlastňovacích zámenách, tak to povie. O tom, že kresťanstvo nie je o tom povedať, že môj Boh je. Že Boh je, tak to povie. Ale že môj Boh, to je môj Boh, môj Pán, môj Spasiteľ. A preto mi Dávid hovorí, Bože, ty si môj Boh. Môj osobný Boh. Ty si môj Boh, ktorý sa o mňa staráš. Bože, ty si môj silný Boh. Chcem ti povedať, ak si tu človek, ktorý ešte si ho nestretol, alebo možno máš malú skúsenosť s ním, chcem ti povedať, že Boh, ktorému verím, ktorému slúžim, je dobrý Boh. Amen. Chcem ti povedať, Pán Ježiš Krista, že je silný Boh. Amen. Že On má silu, schopnosť ťa viesť aj priviesť v živote, aby si bol šťastný. Boh vždy robí, z žobráka urobí človeka zdravého, ale nikdy z dobrého človeka Boh neurobí žobrákom. Boh vedie,
nás, aby sme žili tak, aby sme vedeli dávať ešte iným. Áno? Amen. Boh chce takto nás, aj teba, aj mňa požehnať. Takže prvý krok, ako začínať deň s Bohom, ako prežiť jeden nádherný deň, tak aby večer si mohol byť šťastný. Večer, keď ideš spáť, večer, keď môžeš požehnávať svoju rodinu, manželku a svoje deti a navzájom. Začínaj deň s pohľadom a s vyznaním. Bože, Ty si môj syn. A pozeraj na Boha cez Božie slovo. Čítaj ho. Naučil som sa v svojom živote, keď som sa obrátil asi 19-ročný, 19 rokov som mal, a vtedy som si zobral jedno také ponaučenie, alebo také rozhodnutie, pretože poviem, že nikdy nezačnem deň bez toho, že by som neprečítal si z Biblie prv, ako dám akúkoľvek informáciu do mojho života. Bola doba, keď sme čítali noviny, keď sme prišli do práce, sme čítali noviny. Dnes čítame počítače, máme za pár sekúnd všetké správy. Niekedy sme rozložili veľké noviny a sme mali informácie stávať. Ale som si povedal, prv ako dám akúkoľvek informáciu do svojej mysle, položím ju Božia. Cez Božie slovo. A robím to dodnes. Prv ako začínam svoj deň, vždy prečítam Božie slovo. Možno len krátky úsek, ale položím ho do mojej mysle, do mojej duše. Položím Božie slovo, lebo nič na svete nie je tak mocné a silné, ako je Božie slovo. Mnohí ľudia chceli zničiť Bibliu. Teologian v 15. storočí, v prvom storočí Diokletian povedal tento výrok, hovorí, že v priebehu 15 rokov dá túto Bibliu do marnice. A podnikol obrovské prenasledovanie proti Biblii. Boli kopy, hromadu Biblii, kde sa pálila Biblia, a on povedal tento výrok. Prešlo 15 rokov, tento muž bol v marnici a Biblia žije ďalej. Žijú Bibliu nikto nemôže položiť do marnice, nikto ju nemôže položiť niekde inde, pretože je Božím slovom. Takže, Bože, Ty si môj silný Boh. To druhé, hľadám ťa hneď za svitania. Hľadám ťa hneď za svitania. Každý jeden z nás niečo hľadáme. Boh nás tak stvoril, že sme v podstate z pravidla hľadači šťastia. Ale na tom nie je nič zlé, že hľadáme šťastie. Otázka je, kde ho hľadáme? Všetci z nás túžime po dobrom živote. Kto je tu, kto netúži po šťastí? Niekto povedal, že všetko v našom živote robíme len preto, aby sme boli šťastní. Všetko sa točí preto, aby sme boli šťastní, aby naše rodiny boli šťastné, aby žili šťastne. Ale pozrime sa, čo robia dnes ľudia pre svoje šťastie. Mnohí holdujú alkoholu, mnohí žijú v drogách, mnohí žijú v nemorálnom živote, v nevere, toľko neverí, ako je dnes a tam nikdy nebolo. Čo robia dnes ľudia pre svoje šťastie? Hľadajú ráj. Ono všetci niečo hľadáme. Ono v konečnom dôsledku hľadáme stratený ráj. Strátame stratený ráj. A preto robia ľudia to, čo robia. Pretože duša je prázdna. Chcem ti povedať, že nenájdeš pokoj, ak ho nenájdeš v Bohu. Ak ho nenájdeš Kristu Ježišu. A ten Boží pokoj prichádza cez odpustenie našich hriechov. Keď poprosíme nášho Boha, ak si neurobil, rob to. A nielen, že raz robíme, ale každý deň prosíme, Bože, odpust mi každý hriech, vedomý aj nevedomý. Môžeš na to povedať amen? Amen. Prosíme Boha Bože o Božie odpustenie, pretože tak prichádza tento Boží pokoj do nášho vnútra. Potrebujeme mať ten stratený raj v našej duši. A keď prichádza Ježiš Kristus do nášho života, prichádza raj.
môžeme byť v akomkoľvek údolí, akomkoľvek prostredí, akýkoľvek situácii. Ak je Boh s nami, ak je Boží pokoj s nami, Božie kráľovstvo je s nami. Sláva Bohu za to. Takže áno, hľadáme Boha a túžime po Bohu. Ono, túžime po tom, čo je pre nás má hodnotu. Akú hodnotu hľadáme, aké hodnoty máme pred sebou. Každý deň rozmýšľame o hodnotách. Možno si nedocenujeme, akú hodnotu má pre nás vzduch. Preto by sme si prali mať možno viacej, čerstvejší. Akú hodnotu má pre nás voda. Akú hodnotu má pre nás život. Ale si povedzme, akú hodnotu má pre nás Boží život. Večný život. Biblia hovorí, že príde deň, keď sa všetci raz postavíme pred živého Boha. Všetci. Všetci, ale nič nie je dôležitejšie, ako má večný život. Takže hľadajme a chýlim sa k záveru. Niekedy, niekedy budem pokračovať potom ďalej. Hej, takže ďalší krok je, tak budem hľadať na teba, aby som videl. Viete, vždy je dobre modliť sa, Bože, otvor moje oči, aby som videl. Koľko ľudí dnes, že nevidia, tak malo vidia pred sebou. Na život sa pozerajú zlým pohľadom, zlým smerom. A ja ti prajem, pozerajme sa na život, na Boha tak, aby sme videli Božiu slávu a Božiu dobrú. Ale jeden na druhého sa pozerajú. Viete, ľudia sa pozerajú zlým pohľadom. A preto je toľko závistí, toľko, ja neviem, nenávistí, toľko zlých vecí, pretože sa pozeráme mnohokrát zlým pohľadom. Nech Boh, Duchom Svätým, mení aj tvoj pohľad na život, aby si vedel prežiť jeden krásny a nádherný život. Jeden deň. A úplne na záver. Moje ústa to budú chváliť. Viete, je dobré, keď sme ľudia, ktorí sú vďační. Niekto povedal, že vďačnosť je to, čo máš v srdci, nie to, čo je v rukách. Môžeš vlastniť čokoľvek, ale nemusíš byť vďačný. Nemusíš mať veľa toho, ale môžeš byť vďačný. Ale vďačnosť je vzácna vlastnosť. Vlastnosť a vďačnosť sa požehnáva. Vždy sa modlím, Bože, daj mi, aby sa vedel vždy i byť vďačný. Takže hľadám ťa hneď za svitania a môj život končí, alebo večer končí tým, kde som prežil, alebo prežiješ jeden deň s Bohom. A tento deň má byť požehnaný pre tvoju manželku, pre tvoje manžela, pre tvoje deti. Nech Boh požehná dni v tvojej rodine. Môžeš povedať amen? Nech Boh požehná dni v tvojom cirkevnom zbore. Nech Boh požehná dni na pracovisku, kde si. Aby bolo vidieť, že ty si kresťan. Nie, že všeobecný kresťan. Kresťan, ktorý žije pod pôsobením Ducha Svätého. Kresťan, kde je tvojim pánom Ježiš Kristus. Amen? Amen. Môžem ťa poprosiť, môžem postať. Chceš takýto život? Môžeš zakývať rukou? Budem sa modliť, môžeš pozdvihnúť svoje ruky k Bohu. Pozdvihni na znamenie, že chceš a že očakávaš na Boha. Bože, vyznávame aj teraz tento večer alebo podvečer, že ty si náš Boh. Ty si náš dobrý Boh. Bože, ďakujeme ti, že toto môžeme vyznať a prosíme, veď nás Duchom Svätým. Daj nám prežiť jeden deň, ale jeden život od teba požehnaný. Otvor naše oči, daj nám túžbu po tebe, daj nám hlad, aby kdekoľvek žijeme, bolo tvoje kráľovstvo v nás a medzi nami. A ja žehnám týmto tvojim deťom, Bože. Žehnám vám, ktorí ste tu, vašim rodinám, hovorím, príď Božie kráľovstvo. Maj radosť, keď ráno stávaš, aj keď večer líhaš zo živého Boha. Že Boh je živý, že Boh je dobrý, že Boh ťa nikdy neopustí.
žehnám ti v mene Pánovom a kladiem meno Ježiš na vás a hovorím Božie požehnanie do vášho života. Amen. Amen. Teraz poprosím o jednu pieseň a potom sa budeme modliť za Anička.
som poprosil stanovenie, aj manžel kolegy, poprosím. Prv ako vidím, už ty aj spústu, určite duchaj tento sľub pastora, manželka. Chcem povedať, že ustanovenie pastora je prinajmenšom tak dôležité, ako som váš. Naozaj, je to tak dôležité, aj to aj slavnostná chvíľa pred Bohom, pred ľuďmi, takže je to táto Božia chvíľa, ktorá je tu. Tak na úvod poviem, brat Stano Torvaj. Dlhé tomu som nevedel, že si Stano, skôr vedel som, že si Miško. A všetci ho poznajú Miško. Takže aby ste vedeli, ktorí nevedeli, že sa jedná o toho istého. Takže to na to myslím. Chcel by som rád Stano, ako je tvoje meno, tvojom rodnom liste, Stano Torvaj. Chcel by som ťa poprosiť, aby si pred Bohom, aj pred týmto zhromaždením, vyznal, že vstupuješ do služby pastora s vedomím Božieho povolania. Áno? A osobného zasvetenia, pretože pre službu Božiu sme sa zasvetili. Sme sa vydali Bohu pre túto službu. Prosím, odpovedz na tieto otázky pred Bohom, ale aj tu pred. Dobre, ďakujem, možno sa dovolíš. Ďakujem. Dobre. Potvrdzuješ pred Bohom a pred zhromaždením Božieho ľudu, že máš osobne spoločenstvo s Pánom Ježišom Kristom ako svojim Pánom a Spasiteľom? Ak vyznávaš, že nie si si vedomý žiadneho hriechu, zmluvy, vzťahu, zlozvyku, ktoré by bránili vo vykonávaní povinnosti pastora ako služobníka Evanjelia Ježiša Krista, odpovedz áno. Manželka vždy povedie, že dobre, ja viem, lebo toto je jednoté služitie a dôležité. Potvrdzuje, že celé Sväté písmo je inšpirované Svätým Duchom a že je základom tvojej viery a meritkom tvojho života a správania sa. A potvrdzuje, že toto budeš učiť a viesť k tomu tebe zverený cirkevný zbor. Prijímaš autoritu vedenia apoštolskej cirkvi, usmernenia, disciplínu, pomoc a povzbudenie. Potvrdzuješ, že budeš viesť cirkevný zbor spolu s bratmi, staršími a budeš sa usilovať o jednotu v každodennom živote. Sľubuješ, že budeš milovať, budovať a chrániť tento cirkevný zbor, ktorý ti je zverený. Boh nech žena v tom pomáha. Nech vám Boh v tom pomáha a pomôže. Pretože On je našou silou i schopnosťou i ochranou. Teraz by som vám domáci viery, nie všetci ste tu domáci viery, ale môžete to nevidieť. Vám chcem položiť otázku pred Bohom. Prijímate službu tohto muža, tohto Božieho muža, pastora, ako svojho pastora? Amen. Prijímate ho za Boží dár a budete prijímať jeho službu, budovanie, napravovanie i usmerňovanie? Amen. Usmerňovanie. Sestra Jarinka. Boh nás povolal aj s našimi rodinami. Nie je to tak.
naše kuchni, že vstupujeme pastory s rodinami, s manželkami. A Biblia hovorí, že tí dvaja budú jedno. Sme dvaja, hej, ste dvaja, ale predsa jedno, jednote Božej. A manželka je takým Božím darom, že? Že? Je takým vzácným Božím darom. Ja občas bych mi pripomenul, raz si dovolím teraz pripomenúť jeden taký úvodný príbeh, keď je do jednej reštaurácii prišiel primátor mesta, vyšiel s manželkou a manželka odbehla na toalety, ale bola tam dlhšie pri toaletách a stretla tam jedného spolužiaka a vrátila sa naspäť a manžel sa jej pýta, kde si bola dlho a rozprávala som sa s mojím priateľom a to bol ten, ktorý tam umýval jej spolužiak zo školy a upratovala. Je manžel tak hrdo, sa na ňu pozrel a povedal, vidíš, jak dobre, že si moja manželka, si manželka primátora. A ona sa pozrela mu do očí a povedala, keby som bola jeho manželkou, aj on by bol primátor. Takže, to bolo tak, manželka je dôležitá. Naozaj je dôležité v službe, pastora pozbudenia, byť takým vyrovnávačom, koľkokrát potrebujeme naozaj dobre slovo povzbudenia, potešenia, takže toto rob. Teraz je čas, aby sme sa modlili za vás, za teba, Erika, aby Boh vás žehnal ako manželov, ako vašu rodinu, aby Boh žehnala. My to v cirkvi robívame takto, že pastori, ktorí sú prítomný tu, ja poprosím, že vy sa môžete niekde, je možné tento mikrofón posunúť niekde ďalej, keby nemohli sa trošku prísť do stredu a pastorov poprosím, keby kolo vás urobíme jeden kruh a budem sa modliť. Vystrieme svoje ruky na vás a budeme poprosiť živého Boha, aby vás požehnal. Ak to robíme pre manželov, a je dôležité, aby naše manželstva boli požehnané, aby naše manželstva boli šťastné, Bohom chránené. O to dôležitejšie je, aby pastori, rodiny pastorov boli požehnané. Aby vás viedol Boh, aby vo vás bola Božia bázeň a Božia milosť, aby vás sprevádzala v každodennom živote. Áno? Amen. Nech zažijete taký deň od rána do večera celý život požehnaný. Takže poprosím pastorov, ak môžete prísť, vás postavíte sa tu niekde. A ja poprosím celé zhromaždenie, môžeme povstať. Co ešte tu pastorine? Dobre, takže my sme tu ako Boží služobníci a budeme v mene Pánovom skladať ruky, modliť sa, privolávať Bože požehnanie, Božú milosť, to je k životom, ale buďte aj vy, modlite sa. A proste teraz za tento cirkevný zbor, nový cirkevný zbor tu v Michalovciach, aby Boh požehnal tento cirkevný zbor, túto Božiu rodinu. Poďme a modlíme sa v mene Pána Ježiša Krista. Aleluja. Sláva ti, Pane Ježiši. Sláva ti, Pane Ježiši. Dnes môžeme na tomto, na tejto udalosti, Pane, je to také veľké významné dielo. Žena, Pane, práva, Pane, žena, Meniško, Malčaky, aby si ich požehnal, aby si ich viedol cestou, aby napr- mohli napredovať, mohli viesť, Pane, aby si im dal múdrosť, pozbavu silu, aby sa mohli dokázať v tomto živote, Pane, aj vo viere, aj vzťahu, aby mohli, Pane, viesť v tomto školu. Prosíme ťa o to, Pane, aby si, Pane, požehnal práve túto chvíľu, a aby si dal, Pane, toto. Ten projekt, ktorý bol v živote, Pane, mnoho požehnanie.
Panie Ježišu, Tvoje meno Ježiš, kladieme Tvoje meno Ježiš na nového pastora, Tvoje služobníka tu v tomto cirkevnom zbore v Michalovciach. Pani Alej na jeho manželku a prostredníctvom nich na celú ich rodinu a hovoríme Božie požehnanie, Bože Tvoje požehnanie do ich životu. Hovoríme, nech vás Boh požehná. Nech Boh vás vede Duchom Svätým. Nech jeho tvár svieti nad vami. Nech je vám milostivý Boh, ktorý je Otec, Syn i Duch Svätý. Nech vás vede a sprevádza, chráni a nech vám dáva milosť budovať Božie kráľovstvo. Ale aj chrániť to, čo je Božie. V mene Pána Ježiša Krista. Buďte požehnaní a staňte sa Božím požehnaním. V mene Pána Ježiša Krista. Bože, prosím, chráni od zlých učení, od zlých vplyvov, od demonských vplyvov, Bože, aj od zlých a prevratených ľudí. Chráň a dávaj Tvoju milosť, aby tento cirkevný zbor bol Tvojim darom pre celé mesto. Aby tento cirkevný zbor bol pokojom pre toto mesto. Bol Božím Tvojim požehnaním. Pane, aby ľudia v tomto meste pre nich oslavovali Teba. Aby aj vedenie tohto mesta malo požehnanie, že tu je Tvoja cirkev a že tu žijú dobrí Boží ľudia. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Dekret, menovací dekret ako pastora a poštovské cirkvi. Stáva vyšlo odozdávam dekret o zriadení zboru a poštovské cirkvi na Slovensku, zbor, ktorý sa volá Devleskeri Kankeri. Dobre som to povedal? Žehná vás aj celý tento zbor. Takže tu máte dekret. Tento dekret je zradený cirkvou a slúži všetkým, čo budete potrebovať vo vedení tohto zboru. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím obežka zateľnické simuli dať na miesto. Ďakujem. Sláva Bohu. Veríme, že tento zbor bude požehnaný pre toto mesto, pretože toto mesto potrebuje mať dobré, zdravé zbory, ktoré prinesú svetlo. Pán Ježiš povedal, vy ste svetlom sveta. A takisto je napísané, že stvorenstvo túžobne očakáva zjavnúť synov Boží. Zjavenie sa synov a dcer Boží. Takže tak im tak. Teraz by som chcel dať priestor ku príhovorom, tak poprosím za mesto pána zástupcu primátora, pána Bančia, Benjamina, aby sa prihovoril. Tak sa páči. Bratia a sestry, je pre nás cťou, že v týchto priestoroch Vysokej školy poľnohospodárstva, bývalej teda klubu poľnohospodárov, zaznievajú tieto slova a tieto sľuby k tomu, aby život v meste Michalovce bol lepší. Je pred nami ešte veľa krokov, ktoré treba urobiť k tomu, aby mesto Michalovce, takisto ako iné mesta v meste v našom štáte, pokračovali v tradíciách, ktoré vedú k mierovému životu, ku zbožnosti, ku viere a ku ochrane ľudského života. Prajem vám, aby zbor, ktorý bol dnes ustanovený, bol ten, ktorý priniesie všetko to blaho, ktoré od neho očakávame.
Nech Boh žehná vaše kroky. Amen. Teraz poprosím oblastného správcu za Košický kraj, brata pastora Petra Lihu. Milé sestry, bratia, vedenie mesta, pastori. Chcem niekoľkých myšlienkách vám tiež popriať Božie požehnanie. Keď v úvode kresťanskej cirkvi v Jeruzaleme sa evanjelium posunulo od židovstva pohánom v úvodzovkách istému etniku, ďalej z židovstva, tam zaznelo slovo povzbudenia, že Boh nehľadí, respektíve nie je vyberač osob, ale každý, kto ho hľada, je umiený. A to je vzácne, vzácne aj dnes. A Pán Ježiš povedal pre kresťanskú cirkev, pretože Boh nemá iný nástroj na tejto zemi, okrem cirkvi Pánovej. Vy ste Božím nástrojom, stávate sa v tomto meste, v okolí Božím nástrojom, aby ste šírili evanjelium. Ale taktiež Pán Ježiš povedal, vy ste soľou zeme a vy ste svetlom sveta. Je tu istý obraz soli. Nesieme zodpovednosť nielen za nesenie evanjelia, ale taktiež aj za etický a morálny život, aby sme prinášali do tejto spoločnosti Božie svetlo a Božie požehnanie, ktoré Pán Boh chce dať. Buďte Božím požehnaním a buďte Božím nástrojom. To vám hovorím v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Ďakujeme za príhovor a teraz poprosím takisto oblastného správcu za Prešovský kraj, brata pastora Janka Šečíka. Tak sa páči. Vážení pastori, všetci prítomní, ktorí sme tu dnes na tomto mieste. Povzbudím Božím slovom, ktoré napísal apoštol Pavol jednému zboru, ktorý založil. A to je zbor o Filipách a tento odkaz nájdeme v 2. kapitole 12. verši. Pavol tam píše tieto slova, a tak moji milovaní. Vieš, že si milovaný. Si milovaný, syn a dcera, preto sa môžeš modliť, môj Otče, ktorý si nebesia. Tak Pavol hovorí, môj milovaný. On ich mal rád, pretože tento zbor založil. Bol pri tomto zbore od počiatku. A oni prechádzali takisto mnohými starostiami, mnohými tlakmi. A Pavol v tomto čase nie je medzi nimi. A viete, kde v tomto čase je? No, kto by vedel, že kde sa nachádza v tomto čase? To prednášenka. Oveze. Takže kde bol Pavol? Oveze. A Pavol hovorí, tak moji milovaní, ako ste vždy poslúchali. To je dobrá hodnota, Pavol hovorí, vy ste vždy boli poslušní. Viete, Pavol nechcel tú poslušnosť, viete čo, poslúchajte mňa. On nebol pastor, ktorý by si to nejakým spôsobom vymáhal, takže zobral pesť a búchal po kazateľnice, buď ma budeš poslúchať, alebo nie. Viete, koho chcel, aby tento cirkevný zbor poslúchal? Boha a jeho slova. Ako ste vždy poslúchali. Boha a jeho slovo. Nie len v mojej prítomnosti, keď som bol medzi vami, ale tým viac teraz v mojej neprítomnosti, pretože Pavol nemohol byť s nimi, bol vo väzení. A on im tam hovorí jednu dôležitú vec. S bázňou a trasením, alebo chvením, pracujte na svojom spasení. A toto hovorím nám všetkým, viete, dôležitá vec, aby sa veriaci ľudia svojím spôsobom báli Boha. Boh nám nedal ducha strachu.
aby sme sa ho báli v tomto zmysle, hej, že my sa bojíme, ale Boh nám dal ducha, moci, lásky a zdravého rozumu. Toto písal apoštol Pavol. Boh nám dal ducha moci, lásky a zdravého zmýšľania, uvažovania. Takže s bázňou, bázeň znamená obávať sa, že môžem stratiť vzťah s Bohom. Ja som dnes kázal na túto tému a hovoril som o jednom človeku, pastorovi, ktorý skončil vo väzení. Pavol tam skončil pre evanjelium a tento človek skončil kvôli tomu, že sa dostal do problémov s financiami a niektorými ďalšími vecami. Tak súd v Amerike mu vymeral 48 rokov vo väzení. A prišiel za ním jeden pastor a pýta sa ho, prosím ťa, kedy si vo svojom živote zistil, že tvoja láska naproti Bohu ochladla? Kedy si to zistil? Keď on hovorí, ja som nikdy neprestal milovať Boha. Aj vtedy, keď sme robili s financiami tak, ako sme robili, aj v iných situáciách som nikdy neprestal milovať Boha. Tento pastor tam vo väzení sa ho pýta, on išiel navštíviť, tak ako si to mohol dovoliť? A hovorí, vieš, ja som vždy miloval Ježíša Krista, ale prestal som sa báť Boha. A hovorí, a toto robia mnoho ľudí dnes, veriacich na celej zemi. Milujú Ježíša Krista, ale neboja sa Boha. A toto je vážny problém, preto Pavol hovorí, tu chcem končiť s bázňou. My môžeme stratiť vzťah s Bohom. A on je to najlepšie pre nás. Jedna taká nádherná pieseň, ktorú určite spievate. Ježiš mi vystačí. Ježiš mi vystačí. Poznáte tú pieseň? Ježiš mi vystačí. Takže s bázňou, a on tu hovorí s chvením, trasením. Pracujte na svojom spasení. Žijeme v nebezpečných časoch. A tie časy sa budú ešte prehlbovať. Tie nebezpečenstva budú ešte viac prichádzať. A ja vás nechcem strašiť. Ja sám seba nechcem strašiť. Ale viete, kto bude pomocou v našom živote? Moc Svätého Ducha. Moc Svätého Ducha. Keď Ježíš zomrel, keď sa opona chrámová roztrhala na poli, Duch Svätý vystúpil z tej svätyne svätých a viete, kde odišiel? On neodišiel do nejakých rastlín alebo stromov a dnes vidíte, ako prichádzajú ľudia do stromov a potrebujeme načerpať energiu a tak spomínajú stromy. Duch Svätý neodišiel do stromov ani nie do, na niekde na mesiac, ako si ľudia myslia, lebo je nejaký lunárny kalendár a podľa tej lúny sa začneme správať a vtedy, keď je v takom mesiaci a tak. Viete, Duch Svätý neodišiel na mesiac. Viete, kde sa dnes Duch Svätý nachádza? V našich srdciach. Stali sme sa chrámom živého Boha. Tak táto milosť niekde s nami, pretože máme Svätého Ducha. Ale Pavol predsa pripomína s bázňou a strasem chvení. Pracujte na svojom spasení. Každý poslovne stojí za seba, za svoju rodinu. Stojte za zbav. Pracujte na tejto záchrane. Záchrane, spase, pomoci, vyslobodeniu, požehnaniu. Slove spasa tam je uzdravenie, priazeň Božia, milosť, zabezpečenie, vyslobodenie. Všetko možné v tej spase je zahrnuté, pretože všetko to urobil Ježiš Kristus. Pre požehnanie svojich detí. Boh vás žehnaj, každý požehnaj. Apoštolskej cirkvi zodpovedný za rómskú misiu je brat pastor Igor Laskofi a ja tiež teraz prosím o príhovor. Vážené zhromaždenie, hostia a brat Miško, pastor, dovolte mi, aby som nám všetkým, ale hlavne vám, ako taký darček, že dosti založený, vyniesol Božie slovo a je to jeden verš, ktorý je napísaný v liste Rímskym, 15. kapitole, 13. verš, kde sa hovorí takto, nech vás Boh nádeje naplní všetkou radosťou a pokojom vo viere,
aby sa vaša nádej rozvojnila moc Ducha Svätého. Ja vám prajem, aby Boh, ktorý je Bohom nádej, aby vás plnil všetkou radosťou a pokojom v tom, ako budete veriť, aby sa vaša nádej rozhojňovala rastla mocou Svätého Ducha. A keď to všetko budete robiť, pokoj Boží bude vám strážiť vaše mysle a vaše srdcia a pôjdete dobre. A vás Boh veľmi môže. Amen. A tiež chcem, aby určite sa prihovoril aj pastor najväčšieho romského zboru na Slovensku, pastor Marian Kalea, ktorý je aj vedúci romského odboru apoštolskej cirkvi. Nech sa páči. Ďakujem to slovo. Požehnaní podvečer, bratia a sestry. V Žalme 35:12 je napísané blahoslovený národ, ktorému je Hospodin Boh. Sme vďační Bohu, že milosť Božia prišla aj medzi romský národ. Sme vďační Bohu za to, že to, čo sa nedá zmeniť ľudským úsilím, môže Boh zmeniť. Že Boh môže zmeniť vnútro človeka, že Boh môže zmeniť naše srdce a Boh môže zmeniť nás celý. Ježíš povedal, poďte ku mne všetci. Náš Boh je dobrý. Boh nevolá len tí, ktorí sú lepší alebo majú inú farbu, ale každý. Božo voľou je, aby každý človek bol spasený a prišiel pod nami. Som vďačný Bohu, že Božia pravda prišla k nám. Že Romovia nečítali nejaké knihy a dnes čítajú Božie slovo. Boh je dobrý Boh, ale ďalej hovorí Ježiš, učte sa odo mňa. Keď budeme blízko Ježiša, keď budeme sa učiť Božieho slova od Ježiša, ja verím, že to, čo Boh začal, aj dokončí. A Boh začal veľké dielo. Romskom národom. Je to nezastaviteľné, čo Boh koná. Ja som sa obratil pred 19 roky a bolo to málo Romov, ktorí boli obratení znovu do rodiny kresťaní. A dnes sa to šíri. Je to nezastaviteľné, čo Boh robí. Je veľká milosť Božia, že tento nový zbor za pastora, za každého z vás, že môžeme byť požehnanie je zúdečné. Nech Boh skrze nás požehnáva aj slovenský národ. Ja to prajem všetkým. Vene Pána Ježiša Krista. A bude požehnanie. Františko, takisto ja ti prajem, ako tvoj pastor bývalý, tak ti už bývalý, tak ti prajem, aby naozaj ste urobili prielom, nielen to v Michalovce, ale na celom zempline, aby ste zasiahli Božím slovom všetky dedinky a mestá, ktoré sú nezasiahnuté ešte, a takisto by ste priniesli Bohu slávu a to dobre, čo Boh chce dať, aby cez vás mohlo prísť nielen tu na Michalovce, ale na celé Slovensko.
Svetom Babu. Ktorý zomrel za tvoje hriechy. Hviezda je ten, ktorý stal z mŕtvych. Hviezda je ten, ktorý sedí po pravici živého Boha. A hviezda je ten, ktorý príde, podívaj po mňa. Môžem mu dať teraz veľký pokles Bohu za to. Tebe taký všetká sláva a čest. Haleluja, sláva Bohu. Chcem naozaj, ako biskup, poďakovať naozaj za dôveru, pretože veľa som sa naučil od pastora Števa, že niekoho dať do služby, to naozaj potrebuješ urobiť poriadne rozhodnutie, a preto sme ani nesnili nejak, aby sme mali tento zbor, pretože ak má byť od Boha, tak nikto ho nezruší, a keby nemal, tak by bol zrušený, ale ďaká Bohu za teba. Ja som rád, že keď nastúpiš ty ako biskup, poznáš našu mentalitu, poznáš ten východ, a ja viem, že ťa Boh mocne požehná. A že naozaj, že my ako zbor budeme požehnaním pre apoštolskú cirkev, a naozaj chcem viesť aj zbor k tomu, čo som bol vedený, a tebe, Števo, keď si povedal, že nebudeš môjim pastorom, tak ja to odvolávam, pretože budeš stále môjim pastorom, pretože ťa mám rád. Pretože naozaj ťa mám rada, že si poženaný pastor. Všetci Romovia, máme radi pastora? Pretože si na nádhernú robotu, aj robíš nádhernú robotu. Dal si do toho aj celú svoju rodinu. Prišiel si ku mne, aj keď si už možno aj nehľadal, alebo išiel si domov aj v neskorých hodinách. Ale vďaka Bohu. Vložil si, ja verím tomu, že vložil si do dobrej nádoby, tak si to myslím, a ďakujem aj za svoju rodinu. Chcem akurát na začiatku povedať, že ja som prijal Ježiša pred 20 rokmi, a keď som bol 3,5 ročný kresťan, tak Slovo života ma chceli ustanoviť za pastora, ale ďaká Bohu, že to neurobili, pretože nebol som nejak zrelý, a vtedy som kulhal na obe strany. Bol som vlažný. Takže prežil som to, že Boh dokáže naozaj vyplúť zo svojich úst. A odišiel som do Anglicka, do Belgicka na 14 rokov. A pretože som nevstúpil do služby, tak mohol som zažiť pomalý rozpad manželstva. A keď som bol hlboko na dne, ako ten marnotratný syn, kedy som si spomínal na tie krásne 3 roky, kedy som slúžil Bohu. A hovorím, Bože, zober môj život teraz, alebo ma navrať naspäť, aby som ti mohol slúžiť. Ale to vie z vás, že Boh je dobrý, že Boh je milujúci Boh. Amen. Boh ma nezabil, vďaka Bohu, že jeho milosť je väčšia než naše hriechy. Prišiel som domov z Anglicka a hovorím, Bože, kde mám ísť, do jakej cirkvi mám ísť? Boh ma neposlal do rómskeho zboru,
ale asi za 2 týždne sa ukázal pastor Števo, ujal sa ma, Boh uzdravil moju rodinu, uzdravil moje deti, naše manželstvo a vďaka Bohu za to, že marnotratný syn, keď sa vrátil domov, tak ten starší syn si myslel, že mu dá nejaký trest, ale urobil naopak. Zadol mu tela a urobil pre neho hostinu. Takisto ja sa cítim ako, že všetko, čo máme, je milosťou Božou, nie je to z našich zásluh. A Ježiš dobre povedal, že nikto nie je dobrý, iba jeden Boh. A ja hovorím tiež, že nie som tu zo svojich zásluh na tomto mieste, pretože ja si uvedomujem, že kto som bez Krista a kto som s Kristom. Takže ja verím tomu a chcem aj prihlásiť na tomto mieste, že toto všetko, čo sa deje, je milosť Božia. A keď pred 20 rokmi, vtedy ešte nebolo toľko rómskych zborov, a keď sme mali konferenciu a vtedy Kolenda bol u nás, nádherne kázal, ale keď nastúpili Sabinovský chválou a vtedy moje srdce začalo plakať, hovorím, Bože, dovoľ mi vidieť rómsky národ pokorený pred Tebou, dovoľ mi, aby aj rómsky národ, Pane, ťa poznal, ale nielen iba poznal tak, že by žili dvojtvárnym životom, ale že by naozaj ľudia spoznali, že Boh dokáže zmeniť každého človeka. Toto mám na srdci, aby aj rómsky národ spoznal to, že Boh je živý Boh a že Boh je ten, ktorý mení človeka, že kto Kristova a Boh zmení. Viete, čo chcem vám povedať na záver, že mňa nezmenila ani strach, dokonca ani bieda, ani choroba, ale to Kristova láska, ktorá nás mení. A ja verím tomu, že každý Róm, keď zistí, ako Boh miluje, tak ja verím tomu, že vtedy príde zmena do nášho života a my potrebujeme vedieť, že nás miluje Boh a musíme prijímať Jeho lásku, aby nás tá láska mohla meniť od slávy k sláve na Jeho slavu. Takže ja vám chcem povedať, že má láska Kristova nás môže meniť. Nech vás Boh mocne žehná. Prišiel záver, ale aj keď je záver, verím, že bude to dobre pokračovať, máme pre vás pripravené pohostenie a veríme, že bude to dobrý čas, vzájomný vzťah, bratrský, sestierský vzťah. Majte dobrý čas, mnohí sa nepoznáte, zoznámte sa a majte to dobré spoločenstvo v pojmeniu Ježiša Krista. Chcem vám všetkým poďakovať, chcem poďakovať vám predstaviteľom, vám pastorom, bratovi Jankovi Zdoj, biskupovi, takisto predstaviteľom mesta, cirkvi. Chcem vám poďakovať vám, bratia a sestry, ktorí ste prišli z iných miest, že ste prišli nás v pohostení podporiť. Tak buďte požehnaní a ja by som teraz na záver ešte môžeme sa postaviť, poprosil brata biskupa, aby vyslovil požehnanie pre naše dny. V mene Pána Ježiša Krista verím a vyznávam spolu s tvojimi deťmi, verím tomu, že koho ty požehnáš, je požehnaný a čo ty požehnáš, je požehnaný. Pane, my chceme Bože požehnať. Preto hovorím aj teraz, tvojo mene Ježiš, nech Bože, tvoja milosť vydobitá na kríži Golgoty, nech je s nami. Nech láska tvoja Bože, pôsobiaca cez pôsobenie Ducha Svätého, nech je s nami. Pane, prosím aj teraz pri tomto rozchode. Nech naozaj Bože, Božia láska, milosť Pána Ježiša Krista a prítomnosť Ducha Svätého, nech je s nami, so všetkými, nech je s tebou a nech je v tvojom dome, tam, kde žiješ a kde pracuješ a nech je aj v tomto meste Michalovce. Božia milosť a Božie požehnanie. To hovorím v mene Pána Ježiša Krista. A Boží povie... Amen.